Tak ako všetko na tomto svete, aj Vianoce majú svoje dve stránky. Na jednej strane sú to sviatky pokoja, lásky, štedrosti, tešenia sa z tých sviatkov, ale na druhej strane môžu prinášať trebárs aj stres a pocity osamelosti. A práve o tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach, pretože platforma k sebe urobila na túto tému jeden veľmi zaujímavý prieskum, z ktorého vyšli ešte zaujímavejšie výsledky. A za platformu k sebe tu máme dnes v štúdiu hostku Magdala Lenu Dobrý, Dobrý deň, deň. vítajte v štúdiu. Moje meno je Jana Mečer, toto je 24 podcast. No, poďme rovno na ten prieskum, čo vás tak inšpirovalo k tomu, že by ste sa ľudí pýtali na, na, na takéto, takéto veci súvisiace s Vianocami? Viete čo, jedna debata v rámci kolegov, čo sme vo firme. Sme sa tak rozprávali, že čo tento rok s, Vianocmi, s Vianocami a že aká je nálada a že vlastne sú to možno prvé Vianoce po tej pandémii covidovej a že môžeme byť zase spolu oficiálne jedno s druhým. A z tej debaty vyplynulo, že fú, ale ja sa neteším na Vianoce. A teraz ja som zostala, že netešíš a rozprávala som sa s jedným človekom, s druhým človekom a hovorím si, že no toto je zaujímavá téma. A potom sme s kolegyňou sedeli v kaviarni a začali sme zase riešiť Vianoce a ja hovorím, že poďme spraviť prieskom, len tak poďme sa tu pýtať ľudí, že či sa tešia alebo netešia na Vianoce. A ona začala pobiehovať pomedzi ľudí a spravili sme taký maličký prieskum. A hovorím si, že dobrá téma, poďme to skúsiť. No a tak vlastne vznikol tento nápad, že poďme sa opýtať ľudí, či sa na Vianoce tešia, ako Vianoce prežívajú, či cítia iba radosť a šťastie, alebo teda opačne to môže byť stres a tlak. Takže takto vznikol celý nápad. E, možno by sme ešte mohli aj vysvetliť platforma k sebe. Čo to je, čo to znamená, ako vznikla, aký je jej cieľ. Čiže platforma k sebe vznikla zhruba dva roky dozadu a my sme teda platforma, na ktorej sa združuje momentálne viac ako 60 psychologov. Čiže združujeme terapeutov, psychologov. Čiže hoci kto, kto by potreboval, alebo teda vie, že sa necíti úplne dobre a chcel by to riešiť, tak práve na KSBSK ich nájde viac ako 60. To je naša taká primárna úloha. Okrem toho ju teda digitalizujeme, lebo sedenia bývajú primárne online, teda pri niektorých máme aj offline, ale viac menej je to, že sedíte za počítačom, čiže už ušetríte čas mm -hmm. a môžete si vybrať z viacerých psychológov, nie ste limitovaný miestom. No a teda ja vždy hovorím, že primárna, aj keď teda možno sekundárna úloha je osveta o duševnom zdraví. No tak už to máme teraz vysvetlené. Vianoce, psychológovia, už vieme, že odkiaľ vietor fúka a ktorým smerom. Ako ste ten prieskum robili? Keďže ste online platforma, tak Ty poviem, že online. Bolo to len, ako som spomenula, ten malý linky na začiatku bol, že sme pobehali po vonku, ale inak sme to teda šírili cez naše sociálne siete, na našu databázu aj klientov, aj neklientov, cez LinkedIn, cez Instagram a teda ľudia rôzne vzorky, ale ja by som povedala, že sú asi, takže 20 až 35 zhruba to bolo. Čiže mladí ľudia v podstate. Hej, ženy do 40, tam sa nám mm -hmm. trochu to mm -hmm. delí, ale hej, v podstate mladí ľudia. Čo ste sa tých ľudí pýtali? Pýtali sme sa ich, či sa tešia na Vianoce, či sa cítia, ako sa cítia počas Vianoc, či sú pre nich Vianoce o prispôsobovaní alebo nie. A potom teda bolo dokopy 10 otázok a posledná bola, že aby nám popísali ich ideálne Vianoce. No, tých odpovedí z tých ideálnych Vianoc, ja som si to vytlačil, lebo ich bolo naozaj, že neúrekom a sú, sú neskutočné niektoré, ale k tomu sa dostaneme trošku neskôr. Skôr poďme na výsledky toho prieskumu. Mňa zaujalo, že tam vyšlo 76% opýtaných, uviedlo, že na Vianoce sa tešia. To je v poriadku, ale tých 24% akože nie? No, nie, lebo my sme teda dali možnosť, že áno. A úplne áno, alebo skoro áno, už to presne nepamätám, ako to bolo naformu naformulované, a že nie, alebo vôbec nie. A teda tie zvyšné percentá sú tie nie a vôbec nie. A udávali aj dôvody, že prečo, prečo nie? No, to už bolo vlastne skorej v tej poslednej no. otázke, lebo tým, že ten dotazník bol anonimný, tak my sme tam nedali možnosť tomto v tomto prvom, že nech napíše, že prečo, ale teda veľa z nich ako sa neskôr dostaneme napísalo, že nemajú radi Vianoce, stresuje ich to, cítia tlak, takže ono to tak nech sadelo, že. Vodka za ten tlak berie, to je naozaj tým, že treba nakupovať darčeky, treba variť, treba upratovať všetko. Tak zvo sú tam rôzne dôvody, napríklad, je to spojené s koncom roka. Ako jedna vec, uh -huh. končí rok, všetko sa uzatvára. Ľudia často prehodnocujú, že čo so svojím životom. To je jeden dôvod, prečo môže byť pod stresom. Potom, hej, nejaké naše zaužívané pravidlá, či už historický rodina alebo neviem ako, čo možno nie je úplne kompatibilné so súčasnou dobou. Mm -hmm. Ďalšia vec je marketing. Marketing? Hej, lebo... ten tlak, ktorý sa na, na ľudí... Tak zoberte si. Z obrazoviek že... alebo z internetu tlačí, takže musí mať ideálne krásne Vianoce, snežik padá, všetci sú šťastní a... a, ja nie som. No, presne toto. Tak. Zoberte si, že zhruba od polky oktobra, alebo teda, ak by som bola pozitívna mm. od konca <laughs> na oktobra, zo všetkých strán počujete, že máte byť spolu, šťastný, nadšený. A teraz, ak nepatrím do tejto skupiny. A to sa netýka iba Vianoc, že naozaj sa cítim pod tlakom celý rok alebo sa možno cítim osamelo, tak tie Vianoce ma môžu zostresovať ešte viac. Mm -hmm. A naozaj, že ak mi nie je dobre, aj väčšinu roka, tak tie tri dni, ktoré majú byť tie dokonalé, to zrovna nespraví. Dá sa s tým niečo robiť, ako že vie si človek nejako pomôcť, keď naozaj toto cíti? No, ono je dobré riešiť to celý rok, Nie len počas tých Vianoc, mm -hmm. ale to je to, že Vianoce naozaj navedia vytlačiť všetky emócie, aj tie veľmi dobré, aj tie zlé. A možno zrovna tento čas by mohol byť čas, kedy by sa človek trošku stíšil, som do seba opýtal sa, ako som naozaj má. A pokiaľ teda cíti stres alebo tlak, alebo si uvedomí, že naozaj mu nie je tak dobré, ako by mu mohlo byť, tak je čas tým niečo robiť a cesta môže byť práve psycholog. A čo by som chcela zase prizvukovať, že nie je to hamba, je to super, lebo budem vám dobre potom. Určite, lebo Navšteva psychológa u nás je stále považovaná za to, že človek je chorý, pomaly má nejaké, nejaké psychické postihnutie, ale ono to tak nie je. Yeah. Vieme, že aj poznáme to konec koncov, aj treba s, s filmov, že tam tí na, na západe, alebo teraz v Amerike, každý, každý no, nehovorím, že každý, ale veľa ľudí pravidelne navštevuje terapeuta bez toho, aby m, mali nejakú diagnózu, tak by som to povedal. Ono presne, u nás je to možno ešte stále tak, že historicky, alebo my stále je to brané v úvodzovkách ako hamba, ale naozaj to nie je hamba, že keby ste to povedali už v západnej Európe, alebo teda v Amerike, ako ste mm. spomenuli, tak tam má, naozaj, že pomaly každý druhý človek terapeuta a dnešná doba je naozaj, že rýchla a hladiny kortizolu, čiže stresového hormónu máme celkom vysoké a teraz je dôležité niečo s tým robiť a naozaj, že keď človek cíti na sebe nejaký tlak alebo že vidí, že ani nemusí byť smutný, ale napríklad reaguje veľmi prchko alebo cíti, že sa rýchlo nahnevá tak to aj znamená, že som cholerik a ja som taký. Naozaj človek s tým môže niečo robiť a môže toto odstrániť, keď pochopí, ako mu funguje hlava, ako, ako má narábať s emóciami a prečo reaguje, ako reaguje. To všetko sa na terapii s psychologom dá zistiť a naučiť, tak potom môže byť dobré a aj cez tie Vianoce. Tak mi napadá, vieme nejako približiť, ako taká terapia vyzerá vôbec? Samozrejme, veľa ľudí sa toto pýta predtým, ako ide na terapiu a že čo si mám nachystať a čo mám robiť. Ja vždy poviem, že nič. Vy tam proste prídite a na to je tam ten psycholog. On je na to trénovaný, on vie, čo má robiť a on sa vás začne pýtať. Napríklad na mojej terapii bola prvá otázka, že čo som jedla? <laughs> ja som nechápala, že prečo som ma to opýtali, a opýtala moja psychologička, ale teda neskôr mi vysvetlila, že prečo sa to pýtala. Človek tam príde, dostane otázky, čo je za mňa také dôležité, že ísť tam otvorený a neklamať ani toho psychologa, ani seba. Naozaj mu treba povedať tie najhlbšie svoje tajomstva, ktoré nehovorím na nikomu? Máte istotu, že sa to nikam nedostane mm -hmm. a že psycholog vám dá možno takú otázku, akú vám nikto iný nepoloží. Jednak je to čas pre vás a druhá vec je, že čo si možno ľudia neuvedomujú, s každým iným človekom máte nejakú emocionálnu väzbu. Čiže možno to poviem trochu opatrnejšie, nejaké moje tajomstvo, alebo ano. niečo, čo sa mi deje. Alebo tak, aby ten človek sa nenahneval, alebo aby nezareagoval nejakým spôsobom, tak ako ja nechcem, ale toto sa u psychológa nestane. Tam môžete byť, že 100% transparentný, a zase ďalšia vec, nemusíte sa bať, že na prvom sedení budete musieť povedať naozaj niečo, s čím ste není vyrovnaní, alebo nie ste v pohode. To tak nejak postupom času ide, samo sa to otvára a tak. Takže Práve tak... toto mi napadlo, že určite to na prvý šup nejde, že človek sa musí naozaj s tým psychologom nejak naladiť na rovnakú vlnu a postupne, postupne sa mu otvárať a vyťahovať zo seba tie, tie veci, ktoré mu duševne nerobia dobre. No ďalší, ďalšia časť, alebo ďalšia otázka z ďalších otázok toho prieskumu vyšlo, že asi polovica opýtaných pociťuje oddych radosť a pokoj počas Vianoc, blízkosť, šťastie a tak ďalej. Ale to ste už spomínali, že 42% pociťuje stres, 33% tlak. A štvrtina únavu, smútok a osamelosť počas Vianoc. A pritom sviatky sú... Sviatky Častia, Vianoce, Presne, ale aj, aj toho, že ľudia sú spolu. A viem, že mnohí ľudia môžu byť osamelí, aj keď majú okolo seba celú rodinu. Je to tak? Je to tak. A presne to sú tí ľudia, ktorí odškrikli, že sú osameli. Ono, keď sme potom porovnali tie odpovede, neznamenalo to, že ten, kto sa cíti osamelo, je sám. Mm -hmm. Práve naozaj to boli ľudia, ktorí vypísali, že budem so svojou rodinou, ale cítim sa osamelo. A to môže kľudne vzniknúť z toho, že celý rok tie vzťahy sú nejakým spôsobom náštobené. Že sa ten človek cíti nevypočutý. Alebo dokonca, keď aj povie nejaké svoje emócie alebo niečo, čo ho trápi, tak nie je to prijaté. A práve to, že zo všetkých strán, či už sú to sociálne siete, alebo všade vidíme to, aký máme byť šťastný a nadšený, tak v tomto momente sa so to môže zasilniť a, a cítiť sa osamelo. A čo sa týka takýchto ľudí, tam sú také dve možnosti, no... Buď nabrať tú odvahu a povedať to tej rodine, že cítim sa takto a takto, poďme to riešiť. Môže sa stať, že to nebude úplne zobraté, ale môže sa stať, že človeka to prekvapí a naozaj to, to okolie pochopí. A potom, ak to nefunguje ani tak, ani tak, tak naozaj, že opýtať sa seba, prečo sa cítim osamelo, lebo človek by sa nemal cítiť osamelo, aj keď je sám so sebou. Mm, len potom hľadáte odpovede, keď sa opýtam sám seba jednoduchšie Nie je to... opýtať sa iných, ako pýtať sa sám seba. Nie je to jednoduché, toto zase nájdeme na tú terapiu, že treba si uvedomiť, že taká tá sebareflexia nevždy bude v danom momente ľahká, alebo nemusí byť, ale potom, keď to človek pochopí, tak vtedy príde tá naozaj veľká úlava, a už sa nebude možno cítiť viac ako samou. Len toto je možno uh, nielen úloha pre toho človeka, ktorý sa cíti osamel, ale aj pre jeho okolie. Hej. Aby, to, aby to vnímali, aby to dokázali pochopiť, možno že aby si všímali to, čo, to, čo uh, cítia tí ostatní v tom takomto úzkom okolí. Je to v týchto, v týchto takých hektických, rýchlych časoch horšie v tomto smere podľa vás? Myslím si, že hej, a toto vnímanie navzájom sa, že... Myslím si, že hej, lebo to je to, že my sa stále ponáhlame. Uh -huh. Že málo kto už má taký nejaký čas aj s tou rodinou, sadnúci si v pokoji, vypnúť tie naše krabičky <laughs> digitálne a proste porozprávať sa o tom, stále sa niekto niekam ponáhla. Ono asi každý človek pochopí, čo teraz poviem, že keď si len zoberiete ten mesiac, máte 4 víkendy a z toho chcete obehať všetku rodinu obi dve strany, keď uh. máte partnera a ešte byť aj spolu a ešte aj sám so sebou je to akože náročné. Presne. Hovorím, že sa to nedá, ale je to ťažšie. No a asi táto doba v tom pomáha. Hlavne, keď si zoberiete, koľko je vplyvov teraz. Kedy si bola naozaj nejaká možno televízia, noviny, ale teraz non-stop, non stop nejaké podnety, ten náš mozog šrotuje extrémnou rýchlosťou a potom sa v tom vieme trochu aj stratiť. No. Takže možno, že jedným z takých riešení môže byť aspoň, aspoň na tie sviatky odložite podnety. Dať, dať ich preč. Hej. Dá sa ja, to skôr tak sa venovať tým, ktorí sú v bezprostrednej blízkosti. Hej. A ktorí, sa, a... ktorí sa môžu cítiť byť osameli, napríklad. Hej. A ono je dobré, keby si taká celá rodina možno uvedomila, že nemusí to byť o tej dokonalosti, že nemusíme mať 58 druhov koláčikov a neviem, čo všetko dokonale, že skorej, ak by sme sa vrátili k tomu, že o čom tie Vianoce pôvodne mali byť tak spolu, tak možno naozaj aj, že v úvodzu, keď sa na tieto vete, mm -hmm. čo nás ďalej stresujú, ale porozprávať sa na to, čo inokedy nie je čas. Ale čo ste hovorili s tým stresom, ešte by som možno povedala, že tým, že my žijeme v takej hektickej dobe a ľudia sú zostresovaní, tak nás drží nejakým spôsobom adrenalín. A ono sa častokrát stane to, že človek príde k tým Vianociám a že fú, teraz môžem vydýchnuť ano. a nás položí telo. Že my ochorieme. Aha. A že ono reálne na tom není nič čudné, lebo nás keď naozaj drží niečo v takomto deficite a že sme takí trochu vystrelený, tak potom proste to príde, že nás vypne a miesto kľudných Vianoc Človek potom, potom, rieši i sám seba. Ďalšia zaujímavá vec, ktorá vzýšla z toho, z toho vášho prieskumu je, že na Vianoce si musí 22% opýtaný vybrať, že s kým chce na Vianoce byť. Čo je tiež slokom Čo sú to za ľudia? Kto to je? Buď sú to teda rodičia, ktorí sú rozvedení a musia riešiť to, že tento rok nebudem so svojím dieťaťom, možno budem budúci rok. A potom tá druhá strana sú to zase deti. Tým, že sme nerobili prieskum na úplne deťoch malých, ale tých 18+, tak to boli práve väčšinou mladí ľudia, ktorí sú z rozvedených rodín, ktorí majú v čerstvej pamäti to, ako si v podstate celé detstvo museli vyberať, s kým budú. A aj do dnešného dňa, do tej dospelosti, ja teda sama patrím do tých 22%. a ono to potom z tých Vianoc zase môže spôsobiť trošku aj stresu, lebo, že to tak poviem, vždy sa niekto ofučí. Áno. Akože nemôžu byť spokojní všetci, bohužiaľ. A tam je zase na mieste, aby aj tí rodičia ako keby trošku si vstúpili do svedomia a seba reflexívne si uvedomili, že nemôžem sa ofúčať na to, s kým to dieťa bude. Zase treba si uvedomiť to, že niekedy je ten vzťah krásny a deti majú s obidvomi rodičmi dobrý vzťah, keď sa napríklad striedavé, ale keď je to tak, že som s mamou a víkendy, každý druhý víkend som s otcom, tak ten vzťah s tou mamou bude asi trochu silnejší a aby je ten otec to pochopil, veď to dieťa príde napríklad 25 na tú druhú večeru, ale že nech to není také, že a musíš byť so mnou a v polke večera, alebo po večeri pôjdeš ku mne a dvojte večeri a... Nie, nie, nie. Fú, je to potom vie, náročné. Vie, že hovoriť, ja som taký otec tiež. A tiež to takto riešime odjak živa. Myslím si, že deti z toho nemajú vôbec žiadny stres, čiže naozaj toto je asi skôr o tých rodičoch. Hej. O tých dospelých deťoch tie už majú trošku iné možnosti rozhodovania, ale tiež im to asi nemusí robiť dobre, Hej. podľa no všetkého. Potom sa so niekedy deti urazia a povedia, že si to spraviť po svojom a je to tak. No a potom sú urazení všetci <skulle> a nikto nemá šťastné Vianoce, <cringe> <rackows> <cubes> no úplne perfektné. Ďalšia, ďalšia časť prieskumu, 71% alebo čo, 71,5% ľudí robí šťastných viac svoje okolie, z ktorých 4% pociťuje stres, 39% tlak a 30% únavu. Toto vy musíte vysvetliť. My sme no. dali otázku, no. že či sú Vianoce o prispôsobovaní sa a že či viac robia šťastných to svoje okolie alebo seba. To bolo naozaj myslené tak, že či trávim Vianoce tak, že prídem na piatok k mamke a budem pekne oblečený a budem robiť všetky tradície a či to robím kvôli tej mamke. Nemyslím, mám mamke, môže to byť celá rodina. <laughs> Alebo je to naozaj o tom, že ja chcem na Vianoce, ja neviem, pozerať rozprávky a vyložiť si nohy. Tak to bola myslená tá Aha, otázka. Tak toto bolo myslené, už hej, to začínam chápať. Hej, Áno. a potom vlastne, že či ma to robí šťastným, to, že sa No, My sme vlastne pozreli kombináciu. No a tam ste tie čísla čítali, to bolo takto myslené, že Veľakrát robíme presne na Vianoce to, čo sa patrí, to, čo je zaužívané, to, čo sme robili vždy, lebo to tak je správne, mm -hmm. ale že možno som z toho není šťastný. Že naozaj sú ľudia, ktorí prídu 27 8. do svojho príbytku a že fú, konečne, mám to, za sebou. Konečne to mám za sebou. Hej, že tam naozaj niekedy je to, že s celou, danou časťou rodiny sa napríklad nevidím, s nejakou Vzdelenov tetou alebo tak a na tie Vianoce sa musím stretnúť, lebo sa to lebo patrí. Sa to patrí. Mm -hmm. A potom to môže spôsobiť presne ten tlak návyše, že keby si nerobíme ten tlak počas Vianoc, ale idem sa to tetou vo februári, <laughs> tak to môže byť lepšie a menej také stresujúce tlakové. a tlakové To je potom inak celkom zaujímavé číslo. 71,5% to prežíva takto, že nerobia do. Nerobia dobre sebe, ale ostatným na tie Vianoce. A z toho nemajú celkom až taký veľmi dobrý pocit. Dá sa tým ostatným ľuďom nejak jemne naznačiť, že viete čo, tento rok urobme to nejako, že inak, ale a ja chcem, aby som mal tie Vianoce, že pohodička, tak ako si ja predstavujem. Dá, treba sa len nadýchnuť a povedať to. Ideálne povedať to čím skôr, že nepovedať to týždeň pred Vianocemi, že a tento rok neprídem, prepač mami, že už si nakúpila, alebo babi. Naozaj, že dobré je to povedať skôr, že mám takú a takú situáciu, mám takú a takú prácu, potrebujem si oddychnúť. A rátať s tým, že aj tá druhá strana sa môže napríklad, že môže byť dotknutá. Mm -hmm. Hlavne, ak napríklad je to, že mi dospejú deti a teraz je oni prvýkrát ako rodičom to povedia, že to chcú inak, tak aj pre tých rodičov je to ťažké, keď oni si tak hovoria, že jest, tieto Vianoce budú zase o tom, že máme -hmm. všetci spolu. Ale zase pre obi dve strany je fajn sa tak nejak na to pozrieť, že chápem, že snažiť sa pochopiť jeden druhého, že prečo, ale aj zase ponúknuť nejaké riešenie. Napríklad tým rodičom, že dobre, tak neprijdem 24., ale prídem 28. Lebo aj tento rok, 23. je piatok, 24. Je. sobota, veľa ľudí do 23. ešte pracuje a teraz sa ma niekde naháňať. Že iba to možno trošku po, posunúť a zase druhá vec je, že aj tí rodičia, dajme tomu, že starší, že mám dospelé deti, ktoré mi povedia, že už to chcú inak, tak nebude to ako koniec sveta spraviť si tie Vianoce trochu menšom a potom sa tiež, že sa, sa neskôr stretneme, alebo možno v januári na Troch kráľov, čiže je to také, že treba byť asertívny, ale zároveň ako keby chápavý a podať tú informáciu citlivo. Možno, že prvý rok to bude také trochu na ale ten ďalší rok už to možno bude ľahšie. Čiže postupne tak jemne, opatrne. opatrne. Lebo tak je, tá no, je to nová situácia pre obidve strany. Takže. Inak s tým súvisí aj odpovede na otázku, že či sú Vianoce o prispôsobovaní sa. Odpovedali 41%, že skôr áno a 15% áno ale len 40% z takýchto ľudí si potom počas sviatkov len oddychne. To, že sa musím neustále prispôsobovať nie sú to teda tým pádom pre mňa sviatky toho oddychu, pokoja a naozaj vyfúknutia na konci roka. Hej, nechcem, aby to vyzeralo, že tuto máme nevďačných ľudí, alebo že aj ja sama som. Nie, všetci sa určite tešia z toho, keď sa snažia akože celá tá rodina byť spolu, len hovorím, že prečo si robiť zbytočný tlak a stres, keď to môžeme rozdeliť aj na zvyšok roka, že Možno to tak aj máme, že veď budeme spolu na Vianoce a potom sme si z toho ešte viac nervózni, že keby sme to tak, tak možno si inak rozložili, tak by to bolo také majestrstvujúce. Presne, aby, aby naozaj uh, tie, tie Vianoce uh, boli také, aké majú byť. Uh, takto. Uh, oni určite nie každý, alebo predstava, predstavy ľudí o tých Vianociach sa určite rozchádzajú. Každý si tie Vianoce predstavuje trošičku inak. Čiže asi všeobecnú zhodu na tých Vianociach, možno okrem darčekov a kapustnice, tak asi nenájdeme. Takže naozaj, ako hovoríte, je to asi aj o tom, že každý by možno mohol trošku polaviť v tých svojich očakávaniach a urobiť to dobre aj jemu aj tej druhej strane. Oni nemusia byť dokonale, mm -hmm. lebo kto to povedal? No. My sme si to sami povedali. A ono tam naozaj môže byť aj to, že aj ten... No, ja to tak delím stále na rodičov a deti, ale proste... O tom to je, ale naozaj to tak je, deti Vianoce inak prežívajú rodičia, inak Vianoce prežívajú. No, ono môže byť aj to, že keď sa napríklad tam mama, alebo aj tatko, záleží aká rodina, mm. snaží robiť to tak veľmi dokonalo, proste presne nachystá a už je z toho nervózny ten človek, čo to chystá a nedostaje dostatočnú pochvalu, tak sám seba teda nahnevá sa a už tam je taká nervozita, že možno keby si všetci povedali, alebo keby napríklad aj tie maminky alebo tatkovia podľa toho, kto varí, povedali, že tak mi pomôž tento rok, alebo že mne sa nechce tento rok toľko chystať, alebo robíme to spolu, už tam by mohol ten tlak trošku kolesnúť, že to nebude také, že sadneme si, lebo každý asi určite pozná nejaké tie vtipné príbehy, že vlastne už si sadnú k tej vianočnej večeri, taký, že sa stihli trikrát pohádať predtým. Áno. V priebehu dňa, viem si to živo predstaviť. A že potom tam jeme tú kapustnicu alebo šošovicovú polievku, to má aký zvyk. A takí sme všetci takí... Všetci odutí okolo stola. vlastne toto sme chceli. Toto bol ten cieľ. Uh -huh. Vianoc u nás to taktiež vždy bývalo, ešte keď naši boli spalo, že aj mladšia sestra, že dostala posadku. <laughs> A to by nemohli byť Vianoce bez toho. Tak ale zase na druhej strane sú to také spomienky. Celkom, celkom, celkom veselé teraz, keď už človek na to s so odstupom času spomína. Ale vtedy to zrejme bolo také... No. Až tak veselé to nebolo. No, je to. Z tých, ste už spomínali, že teda mnohí ľudia sa v rámci toho prieskumu vyjadrovali, že ako si predstavujú ideálne Vianoce. A tam išli veľmi zaujímavé odpovede, ktoré tu mám na niekoľkých stranách, že ja neviem, či ich môžeme, stihneme všetky odcitovať. Môžeme napríklad... Počkajte, A to, to som má... vám tam nedala úplne všetky. Áno, sú aj také, ktoré sa nedali publikovať. No nie, len skôr je to si predstavte 600 odpovedí. Je tak. <laughs> no napríklad, byť radšej sama doma niekde odcestovaná s najbližšou rodinou. Necítiť sa osamelo, to sme tu už rozprávali. Takisto ste spomínali, že niekto navarí, uprace, napečie, zabali darčeky za mňa a tak ďalej. Prekvapilo vás tam niečo vyloženie, že toto sú také že plus-minus štandardné odpovede, pri, pri tých predvianočných stresoch to sa dá aj očakávať. Prekvapilo vás niečo z tých odpovedí, že naozaj ste na tým zostala a že toto naozaj... Z týchto, čo ste prečítali? Alebo Nie, z tých ďalších, lebo ich je veľa. Hej, no, viete čo, boli tam také, že čo som zostala až taká trochu smutná, že vyslovene tam človek napísal, že keď to citujem, že bez mami. Aha, a také, tak. že tam, mh, že tam boli niektoré také, že som si povedal, že fú, tu sú asi veľmi naštrbené vzťahy a bolo veľmi vidno, že ten človek to tak od srdca napísal a až ma to zamrzelo, že sú takéto rodinné vzťahy, alebo presne som sa tak pozastavila, tam raz som čítala, bez tých zbytočných pravidel, ktoré sme si vymysleli. Mm -hmm. Že tam bolo cítiť z toho, že tí ľudia naozaj sú zostresovaní z niečoho, čo je náš výmysel, kvá, kvázi nejaký rodinný, a že tí ľudia by chceli to, že v malom alebo že nemusieť stihnúť celú rodinu za dva dní. A to boli také odpovede, ktoré som si hovorila, že no, chápem, tí ľudia lietajú, sú tam kvázi tie tri vianočné dní, do ktorých treba stihnúť celú rodinu a vlastne veľa ľudí sedí za volantom a teda vouchie viac menej a sa a je to potom celé také, že... Veľa jem a iba sa presúvam a že vlastne prídem z toho taký vyčerpaný a že o tom toto má byť, no nemá to byť o toto. Určite, má to byť aj inom. Zaujímavá odpoveď. Bez toho, teda ako si predstavujete ideálne Vianoce ten opýtaný, bez toho, aby sa odo mňa vyžadovala radosť a šťastie celé obdobie. A, to... a toto sa dá ako dosiahnuť? Buďme keď sa vžijeme, keď sa vžijeme do, do, do pocitov toho človeka, ktorý to napísal. Buďme k sebe úprimní. To je to, veď... Ja, ja môžem byť aj smutný. A ja môžem sa cítiť aj neúplne dobre. Alebo možno sa mi iba chce byť. Proste buďme tak, akí sme, nemusí sa po mne aby som sa nonstop usmieval. Sú takí ľudia, alebo naozaj je to, že veď, môže mať ten človek momentálne stres, dajme tomu, a príde s tým a povie, že mal som sa tak úplne a proste chcem len byť a Hmm. a nič nerozprávať. A dovolme si to, veď nemusí byť potom hm, otázka, čo ti je a prečo si taký. Veď toto, toto je presne, opäť to nie je len o tom človeku, ktorý má tie pocity, ale aj o tom okolí, lebo keby som naozaj, že prišiel, že hm, ne sa nechce, ja idem spať, ako ne, tak okamžite je oheň na strche. Hej, alebo presne môže človek povedať, že dajte mi teraz dve hodinky pokoj, že, že jas, <laughs> ale viete, to, to, to je to, že aby človek <clears throat> asertívne vedel aj povedať, že ako sa cíti hmm. a zároveň to chce oboj stran no ako keby... No, pochopenie, že ten druhý človek, čo sa toho pýta, povie, že dobre. A možno by ten človek za dve hodiny sa vrátil a povedal, že fajn. Alebo napríklad úplne, keď človek robí s veľa ľuďmi, vy to asi poznáte ja, napríklad, no. je, že môže byť taký, aký je na to slovenský výraz, overwhelmed. Uh, Zahltený. Zahltený. Mm -hmm. A že chce byť proste trošku sám a chce sa iba prejsť, tak môže prísť aj na za tou rodinou alebo byť tam dve hodiny a potom sa postaviť a povedať, že idem sa teraz na chvíľu prejsť. A je to v poriadku. Tým ostatným by bolo dobre, keby to rešpektovali, ten človek sa za tie dve hodiny vráti s hlavu hlavou a môže byť v pohode keď je to tak klasickejšie, že no, tak teda zaškatulkujem, tak fú, potreboval by som sa aj A čo teraz? No, nie, veď tu máme koláče, veď teraz snad nepojdeš, veď sme tu všetci. Jo, dlho sme sa nevideli, no. No. A potom ten človek je, že oh, bože, celý deň sa... Ale môžem. ono to zrejme aj o tom, ako to ten konkrétny človek podá. nie, že idem sa prejsť, buch dvermi, zase, ja som preč. To je presne, to je zase... Povedať, že viete čo, Potrebujem, tak ako ste hovorili, potrebujem si trošku prevetrať hlavu, pomaličky vysvetliť aj tomu okoliu a to okolie to potom asi ľahšie absorbuje, ako keď je to jednoduchá oznamovacia veta. Je to celé o takej vzájom, vzájomnom pochopení a o tej citlivosti, akým spôsobom to odkomunikujem. Akože toto, čo som teraz podal si podľa mňa vie úplne každý predstaviť aj v tej oheň na streche verzii, <laughs> ale aj v tej takej pokojnej. A to je to, že bolo by fajn možno, keby si ľudia pred tými Vianocami sami vstúpili tak všeobecne dosvedomia. Skúsili povedať, že dobre, ako by som mohol pristúpať k druhým aj k sebe, že nech je to také, také pokojné, že proste mm -hmm. snažme sa naozaj robiť to pokojme, pokojné Vianoce, nemusíme si zájemne robiť stres. No povedali ste veľmi peknú myšlienku, znie to ako na záver, ale záver ešte nie, lebo ešte jedna vec ma tam zaujala medzi tými odpovediami. Mnohí tí ľudia odpovedali, že pre nich by boli najväčšie Vianoce, keby mohli vypadnúť niekde. Prečo? Okay. Uh, ako, ako, ako sú tieto pocity rozšírené medzi tými. Nepotrebujem teraz konkrétne percentá, ale teda, že ako veľmi ľudia, mno, ľudia majú, cítia potrebu alebo túžbu na Vianoce, Vianoce straviť niekde úplne mimo všetkého a všetkých. Akože táto odpovedť sa opakovala častejšie. Mm -hmm. Fakt, nepoviem vám presné percento, ale aj keď som sa o tomto bavila s našimi odborníkmi, s psychologičkou, tak presne mi potvrdili, že mladí ľudia viac a viac majú túto potrebu odísť a to je to, že chcú si oddychnúť. A to je to, čo som aj na začiatku spomínala s tým, že Vianoce sú zrovna na konci roka. Mm -hmm. Že ten celoročný tlak, tá DV je rýchla, je to proste veľa, stále sa niekto niekam naháňa. A nie je to o tom, že nechcem byť s so rodinou, ale chcem si vydýchnuť a oddychnúť pred tým, ako príde január a ide znova. Mm -hmm že reálne, keď si to tak zobrete, ak by som to teda dozbral na teda naše slovenské sviatky, čo bývajú zhruba dva týždne, že do tých troch kráľov, tak ono to nie je úplne dlho. Na to, že ide január a viem, že a nové katéčka, a nová doba, a zase od začiatku a idem do toho. Čiže ľudia chcú tak nejak zavrieť dvere pred tým stresom a ísť, utiec v úvodovkách. A môže im to pomôcť tým ľuďom? Môže, ale tam budem zase upozorňovať na to, že aby ich nevyplo, lebo... Akože nevyplo, ako to myslíš? Zdravotne napríklad. Aha, zdravotne. Mm -hmm. Hej, toto, čo som hovorila, že ono, niekedy to je zase iná téma, ale že ľudia si myslia, že dovolenka bude to, čo im pomôže. Že dovolenka je to miesto, fú, kde si vydýchnem. A ak to človek spraví až na tej dovolenke, častokrát ľudia na dovolenke ochorejú, ochoria, alebo vlastne ležia na plaži a hlava im šrotuje a rozmýšľajú nad tým všetkým, čo je doma, mm -hmm. že ono, keď to človek tlačí pred sebou ten kameň, ten balvan, až na tú dovolenku, tak tá dovolenka nebude ten priestor, že kde mm. zrazu sa stane zázrak a všetko bude v poriadku. Že ono je dôležité snažiť sa s tým pracovať naozaj, že celý rok. Celý rok a nejakým spôsobom odburovať stres a nenechať to iba na tie Vianoce alebo teda na tú dovolenku. A to je zase veľká téma <laughs> na to, ako pracovať za stresom, čo všetko človek by mohol robiť, mal robiť, aby nejakým spôsobom sa snažil čo najviac eliminovať, lebo on bude. On je proste doba je hektická, je taká, mm -hmm. všetko treba rýchlo, každý sa niekam ponáhľa, ale dá sa s tým nejakým spôsobom pracovať. A hovoríte, je to veľká téma, ja viem, ale dá sa nejak tak stručne poradiť, že čo s tým stresom, ako si ho minimalizovať. Ja nehovorím, že sa dá odstrániť, to sa asi nedá úplne v dnešnej dobe, ale ako si ho aspoň ho zvládať, potláčať, udržiavať na takej normálnej, znesiteľnej úrovni. No sú rôzne techniky, sú napríklad rôzne dýchové cvičenia, keď človek už cíti, že to ide, tak sa naozaj, že predýchať, ono ten hlboké nádychy, to spomalenie naozaj nám prekysličí mozog, čiže dá nás to trochu dole. Potom naozaj miliónkrát povedané a omilané o, pohyb, čiže cvičenie nejaké a zdravá strava, naozaj, že dá ven na to pozor. Potom snažiť sa nemať Vianoce o úplne veľkom prejedaní sa a veľa alkohole. <laughs> Lebo to všetko nám reálne nerobí úplne, že dobre. Ja viem, že my sme na to tak naučení, ale snažiť sa to trochu s mierou. A potom, aj ako sme sa bavili, keď už cítim, že som nervózny a chcem sa ísť prejsť, tak milo to povedať a ísť sa prejsť, dať si ten čas. A čo je ešte taká vec, vlastne, čo mi teraz nápadlo, že my sme zvyknutí na nejakú našu rutinu, dajme tomu, čo nás kvázi udržiava. A potom prídu častokrát Vianace a my všetko vynecháme. Že iba sa naháňam, idem za tú rodinu, robím tie vianočné povinnosti a nerobím to svoje. Nemám tu svoju rutinu, nemám tu svoju rutinu s ostávaním a že nevypadnú z Ak som napríklad zvyknutý cvičiť trikrát za týždeň, tak neurobi to, že dva týždne sa teraz nepohnem, lebo to telo to potrebuje, ono je na to zvyknuté. Hej? Alebo ak som zvyknutý, že dávať si pozor, že čo jem, tak nedať dva týždne úplne obžerstvo, mm -hmm. lebo ono mi to zase trochu uškodí, keďže moje telo bude v ďalšom šoku. Takže toto by som asi povedala, že to sú také, také jednoduché na rýchlo, čo mi napadli. To boli také fyzické rady, tie psychické sme poskytli predtým jednoducho, aby tie Vianoce boli naozaj, že nemusia byť radostné, naozaj, ako tam ten jeden človek písal, nemusím teraz od rána do večera skákať, že hura, hura Vianoce, ale skôr aby boli pohodové, tak, také príjemné. Tak asi, ako ste z toho, čo sme hovorili, v základe komunikovať sám so sebou a so svojím okolím a hovoriť možno o veciach, o ktorých človek zvyčajne nehovorí. A druhá vec je, že je to naozaj čas, keď možno by sa človek mohol nad tým zamyslieť, že ak by to aj chcel odkomunikovať a nevie, tak je tam nejaké prečo. Uh -huh. A podobne, že ak proste pociťuje niečo z týchto negatívnejších emócií alebo aj s tým komunikačným problémom, tak, tak naozaj začať to riešiť aj prečo. Lebo čo z toho ja hovorím, ľuďom môže byť dobre. Je to o tom, že či chceme na sebe pracovať a robiť s tým niečo. Tak dúfajme, že sme tomu trošičku pomohli, že ja budeme mať ako my dvaja krajšie Vianoce, keď sme sa porozprávali. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie.